Konečne už som dal gól za Trenčín aj v lige, takže obrovská radosť a dúfam, že to bude pokračovať, ale na prvom mieste je to také klišé, ale je víťazstvo tímu, ktoré teraz potrebujeme. Je super, že sme vyhrali nad Skalicou a posunuli sa opäť v tabulke alebo navýšili ten náskok, takže za to sme najšťastnejší. No, hlavne začiatok bol, že vyleteli na nás, myslím, že v prvej 10 minútovke tam mali 5 rohov. Bol to veľký tlak, ale našťastie sme ho ustáli a potom prišiel náš futbal, prišli šance. Zo začiatku sme ich nepremieniali, ale potom sme to pretrhli a nakoniec výsledok výborný. Dali sme, myslím, že veľa gólov v tejto sezóne spoza 16-ky, či už v lige alebo v pohári. Takisto Bajno zase spoza 16-ky to výborne uložil, takže asi dávame viacej góly z tých ťažších situácií. Určite, takže vyťahli sme sa na majstra, ale celý týždeň sme si prizvukovali, že vlastne musíme to potvrdiť so Skalicou, lebo ináč by to bolo kvázi zbytočné, ale najlepšia odpoveď, aká mohla byť na to, že sme to potvrdili dnes. Dúfam. Určite bol, ale aj tréner sa nás celý týždeň snažil motivovať tak, že vlastne aby sme nemali žiadny tlak a potvrdili to aj so Skalicou, lebo ako som povedal aj minulý týždeň, nie sme v situácii, kedy si môžeme vyberať, kto je pre nás ťažký super a kto ľahší. Takže išli sme do tohto zápasu tak, ako keby to je zápas so Slovanom a vyšlo to. Ešte nejaká otázka? Ako by ste hodnotili súpera? Hrali podľa vás dobre? Tak myslím si, že hlavne ten začiatok zápasu mali výborný, myslím, že nás troška aj prekvapili. Zatlačili nás na našu polovicu, ale ako som povedal, dokázali sme to ustať a vďaka tomu sme potom mohli pokračovať v našom zápase.